Pozor, milí diváci, vitajte pri politickom pulze. Milan Uhrík opäť odpálil poriadnu politickú bombu a v rozhovore išiel úplne bez brzd. Žiadne opatrné formulky, žiadne diplomatické frázy, ale tvrdé slová, ostré útoky a jasný odkaz, že Európska únia, Zelenský aj západní lídri podľa neho ženú Európu do čoraz väčšieho chaosu. Hneď na začiatku udrel na tému obrovskej pomoci pre Ukrajinu a dal najavo, že údajné zablokovanie 9 miliárd je podľa neho len hra pre verejnosť. Formálne sa síce hovorí o stopke, no v zákulisí vraj Brusel aj tak hľadá cestičky, ako ďalšie miliardy pretlačiť ďalej. A práve tu prišla prvá tvrdá rana, keď naznačil, že desiatky miliárd z peňazí európskych daňovníkov majú ďalej tiecť do režimu, ktorý vykreslil ako skorumpovaný a nenásytný. Už od tej chvíle bolo jasné, že nepôjde len o peniaze, ale o veľký útok na celé smerovanie Bruselu. Uhrík totiž pokračoval ešte ostrejšie a tvrdil, že pomoc Ukrajine v skutočnosti vôbec neprestala, len sa presúva do iných kolóniek, do iných balíkov, do iných schém. Zbrane podľa neho tečú ďalej, miliardy sa míňajú ďalej a obyčajný Európan sa môže len prizerať, ako sa z jeho daní platí vojna, ktorú sám nechcel. V jednej vete to zhrnul brutálne priamo. Amerika zarába, Európa platí a Ukrajinci zomierajú. Presne táto veta nastavila tón celému rozhovoru. Tvrdo, úderne a bez pokusu niečo zjemniť. Keď prišla reč na Zelenského, Orbána a Fica, Uhrík ešte pritvrdil. Podľa neho nejde o žiadnu náhodu, ale o otvorené vydieranie a snahu vplývať na politiku v strednej Európe. Najmä v Maďarsku vraj podľa neho prebieha špinavá hra, v ktorej sa cez energie, ropu a neistotu cielene vytvára tlak na Viktora Orbána. Cieľ má byť podľa Uhríka jasný. Zdvihnúť ceny, vyvolať nervozitu, hodiť vinu na Orbána a oslabiť ho pred voľbami. V jeho podaní to nebola diplomatická hádka, ale zákulisná politická vojna, vedená cez peňaženky obyčajných ľudí. A potom prišla ďalšia salva smerom na Brusel. Uhrík pripomenul, že Európska komisia vraj sľubovala pomoc Slovensku a Maďarsku, ak doplatia na odstrihnutie od ruských energií. Lenže keď malo podľa neho prísť na skutky, nestalo sa nič. Únia vraj káže solidaritu, prikazuje odstrihnúť sa od východu, ale už nepovie, odkiaľ majú štáty vziať lacnejší plyn, ropu a stabilné dodávky. A práve tu Uhrík vystrelil ďalší svoj veľký motív, že Európa sa ničí sama. Najprv sa odstrihne od Ruska, potom sleduje nové napätie v Iráne a Perskom zálive a výsledkom sú vyššie ceny, nervozita a ďalšia rana pre podnikateľov aj domácnosti. Von der Leyenová v jeho rozprávaní vyšla ako symbol bruselských prázdnych rečí. Uhrík dal najavo, že ho už vôbec nezaujímajú frázy o odolnosti, konkurencieschopnosti a stmelení. Podľa neho sú to len bláboli, ktoré nepomôžu nikomu, kto má platiť účty, bojovať o prežitie firmy alebo sa pozerať na rastúce ceny. V tejto časti rozhovoru bolo jasne cítiť, že stavia na silnej emócii, na hneve ľudí, ktorí majú pocit, že elity rozprávajú o veľkých hodnotách, zatiaľ čo obyčajný človek rieši drahý benzín, drahé kúrenie a drahé potraviny. Veľká časť rozhovoru sa niesla aj v znamení tvrdenia, že Európska únia je slabá, neschopná a vo svete na smiech. Uhrík ju vykreslil ako inštitúciu, ktorá už len komentuje cudzie rozhodnutia, no sama nič reálne nezmôže. Nikto sa jej podľa neho nepýta na názor, nikto ju neberie vážne a Brusel sa len bezmocne prizerá, ako sa svet mení bez neho. A práve odtiaľ vytiahol svoju hlavnú politickú pointu, že Európu treba zachrániť nie pred vonkajším nepriateľom, ale pred vlastnými neschopnými lídrami, ktorí ju podľa neho ženú do hospodárskeho úpadku, migračného chaosu a ideologického šialenstva. Keď sa debata presunula k maďarským voľbám, Uhrík už vôbec nebrzdil. Tvrdil, že kampaň v Maďarsku je katastrofálna, špinavá a hnusná, najmä zo strany opozície okolo Petra Magyara. Vytiahol aj Benešove dekréty a ďalšie citlivé témy, ktoré podľa neho slúžia len ako predvolebná zbraň.
V jeho podaní to celé vyzeralo tak, že Maďarsko sa stalo ďalším bojskom, kde sa nerozhoduje len o jednej vláde, ale o tom, či stredná Európa ešte bude mať suverénny hlas, alebo sa úplne ohne pred Bruselom. A tu zaznelo aj jasné varovanie. Ak by podľa neho v Budapešti vyhrala liberálna probruselská línia, bol by to problém nielen pre Maďarsko, ale aj pre Slovensko a celý región. Potom sa rozhovor prudko stočil k Spojeným štátom, Donaldovi Trumpovi a vojne s Iránom a práve tu Uhrík rozbalil ďalšiu explozívnu pasáž. Tvrdil, že aj v americkom konzervatívnom tábore rastie odpor voči vojne, že hnutie MAGA z toho nie je nadšené a že mnohí Trumpovi priaznivci nechcú ďalší drahý konflikt. Zároveň však veľmi tvrdo vyhlásil, že útok na Irán považuje za jasnú agresiu, za porušenie medzinárodného práva a za obrovské riziko pre celý svet. Podľa neho Američania mesiace hrali divadlo o rokovaniach, zatiaľ čo sa už pripravovali na vojenský úder. Rozprával o dvojtvárnej politike, o klamaní a o tom, že kto dnes rokuje s Amerikou, musí sa podľa jeho logiky pýtať, či mu zajtra namiesto dohody nepríde raketa. Aj tu celé jeho rozprávanie stálo na silnom dramatickom efekte. Na jednej strane opisoval iránsky režim ako niečo, čo sa nedá obhajovať, no na druhej strane jasne tvrdil, že agresorom v tomto prípade boli Spojené štáty a Izrael. Európa sa podľa neho zase len väzie, presúva techniku, posiela signály a nebezpečne sa približuje k ďalšiemu konfliktu, ktorý môže dopadnúť na všetkých. Výsledok? Ďalšia neistota, ďalšie zdražovanie, ďalšia bezpečnostná hrozba a možno aj ďalšie teroristické útoky v Európe. Presne takto to Uhrík vykresľoval, ako rozbušku, ktorá môže odpáliť ďalší chaos aj ďaleko od Iránu. Veľmi kontroverzná bola aj časť o vplyve Izraela na americkú politiku. Uhrík naznačil, že za útokom na Irán vidí silný izraelský záujem a že Trump mohol podľahnúť tlaku, ktorý nie je v záujme bežných Američanov. Tým sa rozhovor ešte viac posunul do roviny zákulisných hier, tajných vplyvov a mocenských ťahov, ktoré sa verejnosti nikdy nepovedia celé. A presne tento štýl mu sedí, hovoriť o tom, čo sa vraj deje za oponou, kde sa svet nehýbe podľa oficiálnych tlačoviek, ale podľa špinavých dohôd, tlaku a záujmov. Potom prišla ďalšia temná kapitola – Epsteinove spisy. Uhrík hovoril o prehnitých elitách, o zneužívaní dievčat, o odporných škandáloch a o tom, že mnohé mená zrejme ešte len vyplávajú na povrch. Podľa neho je to dôkaz, ako hlboko môže siahať skazenosť západných elít, ktoré sa navonok tvária ako morálne autority. Zároveň volal potom, aby sa veci preverili aj na Slovensku a aby vznikla komisia, ktorá by sa pozrela na možné slovenské väzby. Aj tu bolo cítiť, že nechce hovoriť len o škandále samotnom, ale hlavne o tom, aby ukázal mocných ako vydierateľných, skorumpovaných a nebezpečných. V samotnom závere sa ešte raz vrátil k domácej politike a k tvrdeniam opozície, že Slovensko vraj ťahá Európsku úniu dole. Uhrík to zmietol zo stola a povedal, že Slovensko je len malý zlomok únie a preto je smiešné, aby sa naň zvaľovali európske problémy. Namiesto toho prišla jeho posledná tvrdá bodka. Európska únia podľa neho nepotrebuje nikoho, aby sa zničila, pretože sa ničí sama. Green Deal, vojnová politika, rozdávanie peňazí, drahé energie, slabé vedenie a katastrofálne rozhodnutia. To všetko podľa neho stačí na to, aby sa Európa potápala aj bez pomoci zvonka. Celý rozhovor tak vyznel ako ostrá, hlučná a poriadne výbušná politická paľba, v ktorej Milan Uhrík bez zaváhania útočil na Brusel, Zelenského, západné elity aj vojenskú politiku západu. Pre svojich fanúšikov bude za toho, kto si dovolí povedať nahlas to, čo si iní netrúfnu. Pre odporcov bude zasa symbolom hrubej politickej retoriky, ktorá ide na hranu. Jedno sa mu však uprieť nedá. Nudný nebol ani na sekundu. A presne o to v takýchto rozhovoroch ide. Vyvolať emóciu, šokovať, rozdeliť publikum a prinútiť ľudí, aby si povedali jediné: toto si musím dopozerať až do konca. Čo si o tom myslíte vy? Má Milan Uhrík pravdu, alebo podľa vás preháňa? Robí Európska únia správne rozhodnutia
Alebo podľa vás smeruje do problémov? Mala by Európa pokračovať v podpore Ukrajiny tak, ako doteraz? Alebo je čas zmeniť politiku? Môže podľa vás vojna na Blízkom východe ešte viac zasiahnuť aj Európu? Napíšte svoj názor dole do komentárov. Zaujíma nás, čo si o tom myslíte vy. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a podporiť ho zdieľaním. A určite dajte odber kanála, aby vám neušli ďalšie videá.